Roštinka na hubách. Na jej prípravu potrebujeme na 4 porcie takých 550 gramov, ktoré si potom nakrájame, naklepeme na tenké plátky, lebo tu budeme plniť. Narežeme balány, ale nemusím, aby sa nám to dalo zviť. Podľa toho, ako to chcete, ak plníme, tak nemusíte narezávať, keď plátky, tak narežte. Potom 20 gramov šampiňonov alebo iných húb, nakrájených na také menšie kocky, 2 vajíčka, 1 cibuľu, sír, polku kápie, vegetu, soľ, leté čierne korenie, 1 cibuľu, olej. Ak chcete to mať také jemnejšie, tak si môžete dať do tej plnky slaninku alebo si dáte trošku masla na zemnenie na koniec. Trošku tej masti alebo toho oleja, na ktorom si opražíme cibuľku. Máme do nej nie všetky hríby, lebo nemám tie roštenky moc veľké, tie plátky, a dám to potom do omáčky, ešte to opražím. Z tých hríbov som si odobrala, dala som si to do rajnice, lebo dám všetko do tej plnky. Teraz tam dám tú papriku. Tam ešte hríby nesolila, aby viac nepustili šťavu. Osolia sa potom na konci. Už to je opražené, teraz tam dáme to vajíčko. Osolím to až teraz. Dám tam túto soľ, trošku korenia. To si odstavíme. Dáme si tam trošku syra ešte. No a teraz si to takto pekne porozdeľujeme. To si to zrolujeme také malé roštenky. Keď to naplním, tak to dám do chladničky chvíľku tak postať alebo do chladu. Pripravili sme si múku, do ktorej sme si dali trošku soli, ale len takú trošku, ona bude potom ako keby sa to robí v hrubej múke, sa vám to dobre obalí, nebude sa vám to lepiť. Trošku ho takto prejdete a z prostka ho opečete. Nedávajte si nikdy veľa na palmicu, lebo sa vám to mäso nebude hneď pražiť, ale dusiť. Výhoda toho je, keď sa toho viac robí, tak sa to uloží tak nahusto do toho plechu a ono sa vám to potom ani neotvára. Tak opražené som to, opečené to mäso som dala na ten pekáč. Teraz to ešte dolejem tou vodou. Tak trošku, aby sa to zase nedusilo. Si to dáme do tej rozohriatej rúry a pečieme to tak do meka. To už uvidíte. Môžete si to nehať aj prikryté, alebo si to neháte, nech sa trošku odparí tá voda. Teraz spravíme tú omáčku. Opečieme si tie hrybiky a tie ostatné. Potom z toho plechu si vylejeme tú vodu a si ju dorobíme. Vylejeme si tú roštenku, alebo toho vedzie zadne tie závitky, ako sa to robí. Si to otočíme. Piekla som to odkryté, ako som už hovorila, a ja ho aj skúsim, ak náhodou už bude. Trošku ho oblejem vodou, aby čo najviac bolo ponorené. A teraz si ho presedím do týchto hrybov, ktoré som opražila. Dala som ich na platničku. Šťavy by tak malo byť tak 1,5-2 deci na porciu. Teraz ho trošku prikryjem, to mäsko, aby sa dusilo vo vlastnej šťave, aby bolo mäkšie. No a ešte ho dopečieme do mäka a tuto si dorobíme šťavu. Šťavu zahustíme múkou. Mäso som vybrala, teraz ho zlejem do tej hrnice, v ktorej bola tá huba, tie šampiňóny. Teraz to poukladám, lebo ja som robila aj také plátky k tomu. Teraz ho nechám odkryť a nechám ho tak pekne na farbu dojsť. A teraz necháme si to pekne zvrieť. Okoštujeme to, ako to kučí.